keďže tu nemá. Krásna izbička, no izbička na ženské, krásne močka, kac. Ružový panterík, nič moc. Môže byť maličké, to je maličké, nie, nepotrebujem trošku priestor. Aha, a tu není obliečka na to, pozri sa, všimáš, že si nedali obliečku, iba tak hodili, ale paplón, to by som dal na 10. Aha, ale maličké, je to pre dievčatka, asi možno pre dievčatka, maličvočka, to je maličké. No, teraz ideme krajšie. Rúžovúčka, toto je najkrajšie. Toto je najtopovanejšie. Ale predsa rúžová je rúžová, vieš, ako Barbinka,